Kube Smart App. Dostupná na Google Play a App Store. Migrácia údajov zo starej aplikácie do novej aplikácie. Pozor, tento postup je určený iba pre inštalatérov. Na začatie postupu prenosu údajov zo starej aplikácie Kube Pro do novej aplikácie Kube Smart aktualizujte aplikáciu Kube Pro a stiahnite si novú aplikáciu Kube Smart z obchodu App Store a Podžení Play Store. Po aktualizácii aplikácie stlačte oranžové tlačidlo Nová aplikácia. Stlačte tlačidlo Pokračovať, potom zadajte nové heslo. Pozor, heslo nie je možné obnoviť. A následne stlačte tlačidlo Pokračovať. Vygeneruje sa nový kód, ktorý sa použije spolu s práve vytvoreným heslom v novej aplikácii Kube Smart. Po registrácii v novej aplikácii stlačte rozbaľovaciu ponuku v ľavom hornom rohu a vyberte účet. Stlačte Importovať údaje zo starej aplikácie. Zadajte vytvorené heslo a kód zo starej aplikácie. Stlačte tlačidlo Potvrdiť. Ak bol postup úspešný, zobrazí sa zelený text Účet prepojený so starou aplikáciou. Vráťte sa do starej aplikácie. Stlačte tlačidlo Nová aplikácia. Následne stlačte tlačidlo Exportovať. Ak existuje viacero inštalácií, postup môže trvať dlhšie. Keď sa zobrazí veta Operácia úspešne dokončená, do 10 minút sa všetky vaše inštalácie zobrazia v novej aplikácii. Ak niektoré inštalácie zlyhali, kontaktujte technickú podporu. Aktualizujte stránku alebo reštartujte novú aplikáciu, aby sa zobrazili práve importované inštalácie. V novej aplikácii budú dve zoznamy zákazníkov. Jeden so zákazníkmi, ktorí už preniesli svoje údaje do novej aplikácie Kube Smart a druhý so zákazníkmi, ktorí ešte nepreniesli údaje. V tomto prípade je potrebné, aby koncový používateľ prešiel na novú aplikáciu. V tomto zozname sa nachádzajú aj inštalácie bez nainštalovaného zariadenia Kube u koncového používateľa, ktoré vyžadujú nasledovný postup. Vyberte inštaláciu, stlačte tlačidlo Bluetooth, stlačte Nie, stlačte tlačidlo Pokračovať. Zadajte údaje o zákazníkovi, alebo ak je už uvedený, vyberte ho zo zoznamu. Kube Smart App dostupná na Google Play a App Store.